Tanec znamená pre mňa vyjadrenie mojich emócií a vyjadrenia, kto som. Do NS Company chodím rada preto, lebo sa tu učíme aj nové veci, máme tu super trénerov a dobré tréningy. Môj najlepší zážitok bol, keď napríklad Lily pri choreografii spadla, alebo takéto vtipné veci. Posledná správa odo mňa je, že hlavne robte to, čo vás baví, robte to naplno, robte to vždycky z celého srdca a ja vám budem vždycky držať palce, či už sa uvidíme na tréningoch alebo niekde inde. Mám vás veľmi, veľmi rada, užila som si tento rok s vami. Posielam pusu, čaute. Tréneri sú tu strašne dobrí, majú aj super humor a naučia veľa, takže... Na tréningoch sa najviac teším na tú energiu a na super kolektív a taktiež aj na trénerov, ktorí nás v tom podporujú. Mladším generáciám, ktorí by sa chceli prihlásiť, by som určite odkázala, nech to spravia, pretože to sú super ľudia a bude ich to baviť. Tak tanec je niečo, čo ma napĺňa a dlho som sa rozhodovala, či budem pôsobiť v tejto tanečnej škole. A raz som vlastne dostala túto ponuku, tak som tu a som rada, že mi to dáva taký ten vibe do života. Tréneri sú určite takí chápaví a na každého tak dohliadajú vlastne a snažia sa proste, aby každý jeden vynikal a proste dávajú každému jednému pozornosť.